Toto je ono. Čo? Toto drevo. Ja to drevo, to si doniesol vtedy s tým, áno. To, čo mi popadalo cez predné sklo, respektíve to predné sklo, ktoré tam nebolo, mi popadalo na nohy. No, zábava. Náhodou, vďaka tebe sa kúri u porybného. A porybný potrebuje mať teplo, lebo sa stará o ryby celú zimu. Jasné. No. Vieš, čo je to jarná únava? No, viem, jasné. Tak ja mám jesennú. Jesennú únavu? Neviem, či únavu, ale depresiu určite. A čože? 22 dielov, človeče. Už len 8 a končíme. Tak uteklo to, ubehlo to ako voda, uplávalo to ako ryba vo vode. Pamätáš si začiatok? Pamätám. A ty si mi niečo slúbil. Ja tak narážaš na tú takú veľkú šťuku. Áno. Tak vieš, ako to dopadlo. Nočná rybačka, chalani mali techniku 3. tisícročia, chytali takéto kapre a ja som sa vlastne nedostal k slovu. No. Pozdravujeme Cheesyho a Kačka. No ale tak ty tu nie sú teraz. Počúvaj ma. Skúsime to na vlastnú? Mám nápad. No? Keby sme tak natočili a ukázali to, že nejak to ten rybár vidí. No počkaj. Ale urobíme iný záber. Ako to myslíš? No, ako to vidí ryba. Ja aj z pohľadu ryby chceš to? Z pohľadu ryby. Ja nepôjdem sa potápať. Nikto nechce od teba, aby si sa potápal. To nechaj na mňa. To vymyslíme. Vieš, lebo keď pozeráš na rybára, ako loví ryby, vidíš, ako vyťahuje rybu, vidíš, ako ťahá, ale to, ako vidí toho rybára, tá ryba, a čo robí ten červíček v tej vode, ako čo tam vidí, to nevidíš. Na to som zvedavý. Počuj, ale potrebuješ najmenej udicu. Nie je problém. Tak si poď pre udicu a ukáž mi, že to nie je problém. No, tak poď. How hard it can be. No, poď. No. Dám vám väčšiu? Nie, to úplne stačí. A to si chcete ako hento primontovať? No, toto budeme musieť niečím zahačknúť. Tuto máme takúto dierku a to len potrebujem niečím priviazať. Milý pán. No ako, už je to tam? Je to tam. No a teraz sa mi pochvál, čo si vlastne vymyslel. Ja nič, tuto pán, ja len robím to, čo mi hovorí. Ty tam chceš kameru hodiť. No, vidíš to. Veď ako inak dosiahneš to, aby ľudia videli, aby sme my videli, čo vidí ryba. Mojimi očami to neurobíš. No. Ja mám veľkú predstavivosť, ako ťa natlačiť do tej vody. Ale aj uterák si prinesiem, keď bude treba, čo? Toto si predstavte cestu. Áno. Rozprával by si na kameru, no bože môj. Čiže takéto kraviny ty vymýšľaš. Dobre. Tak. A teraz len poriadne uviazať. Teraz to uviažem. A si istý, že to budeš vedieť nahodiť? No, skúsiť to môžem. Keď to nebudem vedieť nahodiť, mladý pán, tak spravíme jednu takú vec. Áno. Povolíme silón, pôjde s kamerou na druhú stranu, tam mu položí do vody a budeme ju priťahovať. To je riešenie. To je dobre. pragmatik. Alebo ju proste chytím a šmarimnú, čo najďalej sa bude dať. Však ona tam doletí. Kúsok hodíte do vody a ona tam vydrží v tej vode, len aby sa nezachytila o voľaký kameň. Viete, lebo No, to by nás mrzelo. kameň, Tak sa pôjdem potopiť po ňu, no. tak No, teraz by to malo tak. Perfektne. Skúste ju, Pozor na vaše okuliare. Skúste ju takto na vinu, alebo dole mi proste dvíhajte pomaličku, tak aby, ale nemalo by spadnúť. Malo by to ulievať. Idete hore, len dajte pozor, aby ste neprešli na... Áno, už ďalej nejdem. Už ďalej nejdem. Bude to všetko dolu hlavou, ale to vôbec nevadí. Škoda rozbiť kameru. Áno, kameru rozbiť, to by bola veľká škoda. Tu na to vyzerá celkom slušne. Počkajte. Rozhoj dáte trošku Aj. sledujte. Aha. Aj dole. A už teraz ju budeme ťahať. No, Len sa nepotopí. to nevadí. Áno. Dobre, takže chytím, uvoľním a jednočko Pustíte prst. na parádu. Teda pod vodou. Ona asi pod vodou nebude môcť byť, pretože tam je vzduch vo vnútri.
keby bola pod vodou, to by bolo zle. To by sa už naťahla voda dovnútra. No dobre, tak ja to teda takto skúsim. Skúste to z tejto strany si dajte tak. Tak. Potiahnite si to. Potiahnem si lanko. Otvorím si klapku. Jedna a hop. A výborne. Zaklopte a teraz priťahujte. A pomaličky ťaháme. A Môžete aj na viacerých miestach. Tam je najbližšie, jak je ten posed. Bude stačiť. tak, už sa uvoľnila. Na chvíľu som mal pocit, že aj oni sú len. Ja si myslím, že to bude stačiť. Myslíš, že sa nám podarilo niečo natočiť? No ja si myslím, že Niečo aj. zmysluplné? Ja si myslím, že aj áno. Tak sa pozri pekne do kamery, ja ti to takto nafilmujem, pozri sa. No nič, tak nič iné nám teraz nezostáva, len aby sme to overili. Aký záber sa nám podaril. Čaký záber. Počkaj, ja to zastavím. To je... Zase majú chlapci hračku, hej? No. Stop. Na slovo stop reaguje kameraman ako dobre vycvičený strážny pes. To len na vysvetlenie, prečo bola chvíľu tma. Pán Brat sa po vodnom experimente rozhodol preskúmať VIP. No som zvedavý. Tu by malo byť niekde tuto. Najprv si vypožičal kľúč a po chvíli pátrania našiel, čo chcel. Záda. Ó, aha. Jo. VIP. Vládo, to by sa ti ľúbilo. Futbal. No, lopta. Kde je lopta? Lopta. Aha. Je. Ale... Koľko to vyberiem? Aha. No toto tu. Aha, na to treba žetón. Takto. A nie. Dobre, ide. A ja budem modrý. A ešte. A daj mu. Čo to? Gól! Yes! 1-0. Vlado, len tam zabávaš a ja tu musím hrať sám. No, poď. Ešte, prihraj. Záloha. Áno, útok. Gól! Yes! To sám. Pane sa, dobrá sedačka. Jaká sedačka? Ja. Asi sám. To je dobré, to je pekné. Pozri na to. No. Mulečník, biliard a tágo. Aha, to nie. To nie. Toto. Opatrne. Opa. Pozor. Nedýchať. Zelená bola celá. Takže teraz musím dať celé, čo?
Nemám parťaka, potrebujem parťaka k tomu. Ha! Človeče! Poď sem, počúvaj, to ti musím ukázať. Pozri na to. To je... Ukludni sa. No, pozri, tam je futbal. No tak vidím. Tam je futbal, pozri na tú sedačku. A vidíš ten stolík? To je úžasné. A ja som si rozohral partiu biliardu. Alebo gulečník, alebo Prehráš. kolky, lebo čo to je. Dobre, A pozri. vieš, prečo sa o tom bavíme? Áno. No lebo tak 8 dielov a končíme, no. Ja viem, no. Tak tuto by sme mohli taký nejaký oldomáš pre všetkých, ktorí s nami robili, vieš, tak zopár nejakých... Koľko sa ich tu zmestí? Pozri sa, to je 2, 4, 16, 20, 24, 26, 35 budí. No, a viac nás ani nebolo. Ani nebude. Ani nebude. 20 ľudí dokopy. Všetci tu nás z kuchyne, rančera, kočky. Aj tuto dobrý bar, vieš? Tuto sa pokojne môže náš oldomáš záverečne odohrať. Ja presvedčím rančera, že toto je najlepšie možné riešenie. Si za? Yes. OK, tak daj 5. A ideme čo? Poď. Vyzývam. Ja mám... fialová. Kokso! Ja som sa zlakol! Prosím ťa, jedného bavca. Jedna dole? Máš tie šťastie. To není šťastie, to je hra. Ajde sem. Moment. Ja si takto. Ktorú ideš hrať? Celú. Ale ktorú celú? Modrú. A už žiadne buff. Daj ten klobúk preč. Daj tú ruku preč dole z klobúku. Odchod od stola. Pozri, čo som spravil zase. Ja som to zabudol hrať. Na, tu máš, hraj. To čo? No! Pozor na diery. Faul. Šťuchol do mojej. No dobre. Ty sa hraj. Šu na modrú, na modrú, na modrú. Nedám. Ja to skúsim takto. Presne! To sa nepodarí každému toto. Dobre. Dajme to naspäť. Všetko na mieste? Poďme. Pozri. Hezky. Tak. A je tam všetko? No, malo by byť. Ak si spomínaš, Nie. takže na začiatku sme dostali ručný záhradný postrekovač od firmy Olach Pros, záhradná a lesná technika. Z Matúškova? Áno. Pribudla sada rescue produktov od www.bachová-terapia.sk. Potom pribudlo čo? 100 eur v poukážkach do pizzerie AB v Seredi. Ňam. Ďalej sú tam 2 spiatočné letenky do Milána. Áno. Od www.lacnoposvete.sk. Dobre. A potom je tam, vieš, od Satra, Satro Mini HD a Satro Net štandard so zapožičaním Zariadením na celý rok. prístup do archívu. Presne tak. Ale naposledy nám tam pribudlo čosi úžasné. Do autoprofitu, jasné, už viem. Auto na víkend s plnou nádržou. No, čiže taká 1000-ovka, možno aj viacej. Určite. Poklad na Striebornom jazere. No tak je kompletný. Vieš čo, ale my už len čakáme teraz na notára a vyžrebovanie, ktoré sme slúbili v novembri, takže sa dožijeme do novembra. Snáď všetci živí a zdraví, urobíme si to mecheche, vyťahneme víťaza, pogratulujeme a medzičasom snáď majte sa dobre a niekedy na budúce. Dovidenia. Dovidenia.